Čaute, ja vás vítam u ďalšieho videa a dlho som ho nenatáčal, takže dnes už by som mohla aj dačo natočiť. Dneska budeme hrať znovu minihry. Sme dlho nehrali minihry, takže poďme ich hrať. A do aké minihry sa vrhneme, to naozaj neviem. Čo bolo? Nejako mi to tu ujde. Druhá. Je super. Tam je takto aj. Počkaj, takto hneď vedľa mňa bude? To nie, to nechcem to jednoducho nie. Nedám to tak, nenechám to. Ja nechcem ísť takým. To bolo, čo to je? To laguje. Super, mám super veci. Dobre. Nasadíme. On to je koniec, to sú hlavne ešte. Neviem kde. Neboli. Že nestanem potom. Podívajte, čo je tu má. Dúfam, že nikto nemá luk. Bo ak je, tak sa nahneval. Aha, to je. Aha. Dobre, to je dobrá taktika. Tam si stále tento už mi urobil peknú cestičku. Tamto na strave, tak to je. Není? Není. To... No, to je sa. No, sa zabíjajú. Našemu tak. Nevšimol si. Ešte si ma nikto nevšimol. Ani nevedia, že ja som v tejto aréne. Skočíte, že... O to. To je nič. Ešte máme ďaleko ostrov. Že mám luk. Ajaj. Chcem robiť. Dotiahnem tam. Nemám tam ako dotiahnuť. Dobre, už to dotiahnem. Super. Je dobré. Čas. Tiež nič nie je. Prosím. No, sa hodí. Aj toto. Ešte drevené, to ma hnevá.
Otvoril som môj závrel. Tak, dobre. Dobre, máme nové bloky. To vyhrám. Počkať. Máme problém. Veľký. Až príliš veľký. Dá sa to tvoriť zbrda. Tak. Toto. To si pripravím. A takomu ich hodím. Tu je. Tu je. Čo tu je? Je tam. Tak? Ale všetko vidím. Rolím. Tak. To vidíte. Uvidíme teraz. To je napadnejšie, ale lepšie ako nič. Tak, už ma nikto nezajde. Budem tu zavretý. On tam je niekto. A keď sa vyjde, ja sa tam vylúpim. To je to dosť nápadné, toto. No to si nikto nevšimne. A okrem toho som už dlho nenatáčal minihry. Ani som už dlho vôbec nenatáčal. Ja som sa dneska rozhodol, že budem natáčať. Ale ako vidíte, tak všeliš, blablabla. Dlho čo týka. Fú, tu je ešte veľa ľudí. Tak ich tu je. To až ja sa mám tu s nimi trápiť. No čo tam robíš? Dobre, našli sme ďalšieho človeka. Ho zabiť. Hoj ho zabiť. Ešte ma chyteme, no. Wow. Wow, tak sa to zabíja. To bolo celkom trapné. No nič. Čo sa dá robiť. Tomu to nebudeme mať. A musí to urobiť takto. Už to všimne, pred chvíľou tam bol blok a teraz není. No, môj skiny. Dobre. Ešte mám to ani blok. Zatiaľ. Neviem, ako som ja. Keď si nie sú náhodou môžem. Nie. Okej. Zase to drevo. Robil toto. Čo to za blok? Kto vyhral? Kto vyhral? Ja som to vyhral! Ja som to nevyhral, ja som to schoval. Lol. Lol. Moje skiny všade. Prečo? No pomoc.
To zase slepý, ja som oslepol. Všade sú tu moje skiny. Úplne všade. Ja som to vyhral. Čo bolo? Dobre, už to dlho nebude zase trvať. Furt keď hrávam tieto minihry, tak to furt natáčam dlhšie. Dlho bolo 57 minút. Asi to dobre pamätám. Ešte koľko sekúnd musíme čakať. Neukazuje mi to teraz dole. Wow. Tam je človek. Zase moje skene. No, asi na minihra. Väčšinou býva tá zimná. Kedy býva pri snehuliakovi. Minulá ma niekto zabil. Takže som ho zabil. No, ako vidíte tu dole, tak za toľko sa mu startuje. Are you ready? Yes, yes. Skoro ma to púšťa. To prečo on tam je? Mlčím. Dobre, máme luk. Presne to, čo sme potrebovali. Čo nám netreba, to je nepotrebné. No máme krumpáč, hej? Pozerajte sa na to. Také... Wow. Zabiť sa nechcem. Dobre. Už som tu. Tak. Tu sú furt lepšie vecičky. Furt to za čo nájdem pre mňa. Dobre. Tak. Máme ďalšie brnko. Jablka. Toto. Tak. Dobre. Kde je táto cesta? Ďalšia truhla. Prosím, šípy. Mám sa nedá otvoriť. Aha, dá. Sedstone. Sorry, nepotrebujem. Zase. Tak, to som bezpečný. To som úplne bezpečný. Úplne bezpečný. Mám tu šípy na moju stranu. To mám šípy? Nemám šípy. Nemôžem ho zastreliť. Tak jak mám úplne blízko, tak ja sa s ním vyrovnám, hej? Ideme kamoši. Prosím, nie, nejdi sem. Píšne sem, nejdi sem. Babrený. Čo to nájdem? No, veď spajni do toho vojdu. Čakajte. Bych to mohl nechať šípy. Si ma nevšimne. Mu to je aj tak jedno. Prosím, nie, len toto som nechcel. Jo, super, to som rád. Jedno. Nemáme čas. No, super. Keď si budeme takto luk a zastrelí ma. Dobre, nič to tu není. Stavíme si luk. Dobre.
potrebujem drevo, ty. Môžeš tam takto ľudia. Ting, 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 ting. Lag. To, že mi to tak laguje. Prečo to nejde? Prečo to takto? To nie je možné. Nie! Ne, nechaj ma. Mám doma. Počkaj, to som ja mal tiež vlastne. Len tu sa nedá nič nájsť. Ja jen zrobił, tak nič tam nigdy nedostanem. Mám. Nie. Nechcel som toto. Veľmi. Čo? To není možné. To nech ma ten šutrák zabije. Wow! Nech sa mi umrem. To nechcem. Tento vchod to určite nebol. Keď položím. Ešte raz. Nejde nám to. Nejde. Wow. Tak. Super. Mám to tak ako minule. Neviem, či som tu natáčal. Ale to tak. Potrebujem to svetlo. Ja to musím vykopať, ako to hore vyššie. Čo tak nízko vykopem, tak to napadnú. Tak. Tu jeden bloc. Dobre. To byl do toho blesk, to je nič. Čo? To je trik. No. Čo ani set stál? Napadalo. Ani zastaví. No, ja to tam nemám stavať. Tak to hrozné, ja nič. Budeme odvážni. Dáme tak predáme. Dúfam, že tie hráči majú zapnuté zvuky. Už ma všimol, ma nájde. Ma to nájde. LOL? Ja som schodil kontrolovať, no. Ale to bolo chyba. Nevadí. Musím zaráť. Tak. To hra by nemohla vadiť. Vlastne. Ani by mohla. No, dotiahnem zase druhý. LOL. Lóny. Ani zvažať nemôžem.
Môj pán aj byť umrie chudák od hladu. Máme tu návštevu. Čo? On je taký slepý? Má taký malý telefón. Či čo na tablet alebo na toto hra, neviem. Ale mi to je jedno, ale má to veľmi malé. Tam to nedoskočím. Tam to nedoskočím. Aha. Ešte nejaký blok. Skočím už. Ti poviem, že si slepý. Musím mať telefón ako tento meč, alebo táto guľka, čo tu. Čo zase napadne zase? Pustíme rovný, my sa vrátili od první. Jde sem. Dobre. A to by sme potrebovali. Ale on tu nič není. Čo je? Je mi bude takto moje cestičko. Nevidím, nepamätám. No. Už tu podľa mňa tieto blízkosti nikde nebudem. Tu podľa mňa zaskočím. Hello. Nie. Ešte spadnem do vojdu, ako by ma mal zabiť on. Pačus. Radšej som toto urobil. Je to lepšie. Čau. Oveľa radšej som to urobil. Preto sú moje skiny úplne všade. Úplne všade tu sú moje skiny. Úplne. Ja som úplne. To je taký lagný ten Minecraft, bože. Lagný. Tam nejakú splaví. Co je tam? Je to pekné. No, joindoval som sa. Dajte inú arénu. No toto je Jončom arena. No, kedy začíname? Iron Golem sa pripojil. Chápeš? Čo je, som celý raz. Tam nikdy nedokážeme ísť. No, ty tam čo skáčeš? Parkour? Čo? Zakorko je starting. Bože, som sa pripájali ľudia. Ale ani... A potom hneď sa odpoja. A ten Iron Golem podľa mňa to tak urobí. No, už nám ukazuje tu sekundy. Ja si zase... Čo?
Sirena sa pripojiła. Pusinka, chápeš? Dawaj. Wow. Nie, prečo? Ale nie na začiatku. Ale hneď ma zabil. Hneď. Oni sa tu zabíjajú. Wow. Oni sa tu zabíjajú. Musíme ísť do novej arény. Mrzí. Všetci moji panáčikovia. Všetci moji panáčikovia. Čau. Môj kamoš. Čau, idem ho tiež. Ja tak neviem, čo ideme. Aké budeme hrať. A ja chcem ísť sem. A ja tam chcem ísť. Lebo na bok, ja tam idem. Pripojil som sa tam. Sa tam pripájam. Jupi. Game ísť. Čo? Nie. Nechcem to. No. Ja hrám. Čo, veď to je úplne super hra. Wow. Tu majú veľa hrať, ako vidím. Ja príjem neviem to ani položiť. To je na nič. Skade sú takí ľudia. Môže mi byť? Čo strieľaš po ňom, to je môj kamoš. Ale ja teba zastrelí a strieľ do mňa. No strieľaj. Au. Čo robíš? Veď už nechaj. Veď ho nedáš ďušo. Čo ty máš diamantový meč? Respektovať. Ja sa zabijem. Ježiš. Taký nevýchodný, nemá tam. Čo je tam? Čo je v tých trúlách? Vystiahnul ste. Všetci. Ono mi tu nič nejde. Taký player. Kamarát využil. Tam ideš, spadni no. Spadni. Spadni. To si písal. No, už mu veľa nechybalo. No, dobre, spadni už. No, spadni. No, je to spadni. Počuť. To šíba, lebo
čo? Alebo luk? Nevyhodil varený, ale aj teba. To vezmem. Login. A tu to je bez pektovať dá. To je škoda. To je taká škoda.